Sadam, plný plyn dám. Po troch minútach som sám. Tento raz zas neplatil daň. A keď som už bol v kľude doma, tak nad ranom si došli pre mňa. Dneska nej som dostupný, lebo môj mobil v cele našli. Dneska hrajem s ostatnými karty, kým mi nedoniesie niekto ďalší. Dneska nej som dostupný, lebo môj mobil v cele našli. Dneska hrajem s ostatnými karty, kým mi nedoniesie niekto ďalší. Mechanizmy sú tajné a skryté, 200 geskera dostane za liter, už 20 rokov sa to sype. Povedz si piča, že čo ty vieš vôbec o živote. Účinky začneš už cítiť po tretej sekunde. Vonku je splň a chlapci sú všetci na love. Odjak živa, bolí hlava, každá krysa. Dojde chvíľa, otvorí sa naraz brána. Môžeš skúšať, ale neschováš sa. Budúce dni nebudem dostupný, ale potom si môžeš byť istý, že budú horeť zase všetky linky. Dneska nej som dostupný, lebo môj